Poznáš ten pocit, keď na Facebooku alebo inej sociálnej sieti zdieľa niekto veľmi hlbokú fotku alebo myšlienku, napríklad svoje raňajky? Tak práve preto som dnes tu v Košickom Aoparku a idem ukázať ľuďom, ako by to vyzeralo v reálnom živote. Poďme na to. Dobrý, pozrite, toto som mal dneska na raňajky. No dobre. A môžete ešte vy chvíľku, pozrite, možno nie som skvelý bitkár, ale za to som úžasný bojovník. Dobrý, pozrite, toto som mal dneska na raňajky. A ešte by som vám chcel povedať, že možno nie som skvelý bitkár, ale za to som úžasný bojovník. Dobrý, pozrite, toto som mal dneska na raňajky. Okay. A ešte by som vám chcel povedať, že radšej sa zabijem, ako by som zlekal sa vám vraždu. Dobre. Dobrý, pozrite sa, toto som mal dneska na raňajky. Dobrý deň. Chcel by som vám ukázať, že toto som mal dneska na raňajky. A ešte by som vám chcel povedať, že možno nie som skvelý bitkár, ale za to som skvelý bojovník. Dobre, a čo? To je nič, len tak, som vám to chcel povedať, viete. A ináč veľmi super to bolo, chutné.